Ahojte kamaráti, tak som teraz akurát zistila, že Coca-Colu ešte nezrušili v našom štáte na Slovensku. Našťastie. Ďakujem. Takže nemusíte vôbec panikáriť. Ani Češi proste nepanikáriť. To je prvá vec, nepanikáriť. Ja som aj poslala na YouTube komunity, že pár obrázkov, nech si to pozriete, že aké ešte ďalšie kofeínové nápoje existujú. A Royal napríklad, Coca-Cola od takého doktora, takže tá je zdravšia. A napríklad, že aj Coca-Cola je určite zdravšia než Coca-Cola. Ja tu mám ešte zásoby z Coca-Coly, aby som si mohla ešte vychutnávať, ale keby náhodou u nás zakázali Coca-Colu, tak ich viete čo? Viac si domyslíte sa, lebo nechcem tu nejako nadávať extra, ale podľa mňa dúfam, že na tu dnes niečo. Takže keď si domyslíte sa, nechcem tu úplne nadávať, ale našťastie v našom štáte ešte Coca-Colu nezakázali. Takže zatiaľ ďakujem. Nepanikárte, zatiaľ v Česku ani na Slovensku Coca-Colu nezrušili, takže nemusíte sa čoho báť a stále si ešte môžete vychutnávať Coca-Colu a zatiaľ si môžete ešte vychutnávať Coca-Colu. Takže majte sa krásne a čaute.